Princ, ktorý sa nestal kráľom. Neymar je považovaný za jedného z najlepších futbalistov tejto dekády. Niektorí ho porovnávajú s Messim alebo aj s Ronaldom. Neymarova kariéra začala v Brazílii, z ktorej presedlal na Camp Nou, čiže do Barcelony. No po 4 rokoch si uvedomil, že nemôže zažiariť popri Messim a Suárezovi a tak prestúpil v roku 2018 do Parížu Saint-Germain. No tam nastal problém. Ako odohral polovicu sezóny, v ktorej sa mu zatiaľ darilo, sa nakoniec zranil a to vyvodilo k tomu, že si musel dať dlhú pauzu od futbalu. V roku 2022 k nemu prišiel do Paríža argentínsky fenomén, no ten sa nezdržal dlho a v roku 2023 sa presťahoval celou rodinou do Miami. Na to Neymar odišiel do Saúdskej Arábie, kde sa mu podarilo splniť očakávania, ale len dočasne. A hneď po mesiaci, čo hral za Al Hilal, sa zranil. Dokonca sa zotavuje ešte teraz. Už má 32 rokov a myslím, že za rok alebo dva ukončí kariéru. No bohužiaľ je